Blíži sa máj, lásky čas, to je naozaj krásny mesiac. Ja som príliš mladý človek na to, aby som vám tu rozprával nejaké príhody nejaké zo svojho vlastného života, ale mám veľmi dobre vyvinutý pozorovací talent, tak som si všímal tých mojich starých rodičov, ako si oni krásne nažívali. A na môjho deda chodili tak 2 razy do roka huky. Huky to je cudzie slovo, ale som čítal na internete a huky tam bolo pomlčka ruja. 2 razy do roka ho to chytalo. A jedného dňa to prišlo na neho, to on v zime bol hlavne takýto. A hovorí tej mojej babke, že počúvaj ma, stará, na mňa asi došli tie huky, alebo čo? Lebo sa tu všetko na mne zbúrilo. Čo keby sme si to zopakovali ako kedysi? Keď sme boli mladí, keď som mal 18 rokov, 64 zubov, papuli, modré oči, husté vlasy, ty si mala vtedy 16 či koľko? babka hovorí, Nedbám tieto pojmy, ale ticho z prvý, lebo ty si taký vitalnejší. tak dedo sa vybral k takému hnilému stromu, čakal, ale babka neprišla. Tak ráno prišiel z nočnej domov, ona spala, bola prikrytá tou magnetickou dekou. Tak on to s nej strol a hovorí, Ty špina stará, vstávaj! Pozri sa na mňa, ako vypadám. Ja som tam stál ako taký trulo pri tém hnilém strome. Pršalo, fučalo, mrzlo, palce povytáčané, prostata nefunguje. A ty si tu driemeš ako taká fuksia. Čo si neprišla? a babka len také oči vyvalila a hovorí, A čo ja za to môžem? Naši ma nepustili.